Živá voda je prvotná, čistá a zdravá pro naše telo. Predstavte si zariadenie, ktoré premení vašu každodennú vodu na elixír zdravia a vitality. Ľahké, mimoriadne diskrétne a elegantné. Navrhnuté s ohľadom na jednoduchosť montáže a rýchlu výmenu vložiek. Zaručujúce nepretržitý prístup k vode najvyššej biokvality. Voda z Aquasativa Life je voda, ktorá prináša so sebou silu prírody. Odstraňuje z vody nečistoty, organické látky a iné mechanické znečistenia. Zmäkčuje vodu, zlepšuje chuť a vôňu, odstraňuje vírusy a choroboplodné baktérie, zvyšuje pH vody nad 8,5, znižuje redox až na minus 300 mV, vytvára aktívny vodík, mineralizuje a ionizuje vodu, dodáva vápnik a horčík organizmu pre zdravie. Voda vyživuje, obnovuje a omladzuje. Používaním vody čerpáte z neoceniteľných prospešných účinkov pre zdravie. Objavte tajomstvo dokonalého hydratovania, ktoré podporuje vaše telo pri prirodzenom očisťovaní. Cíť, ako každý dúšok ti poskytuje viac životodárneho kyslíka, oživuje tvoje bunky a podporuje prirodzené procesy hojenia. Skúste viditeľnú zmenu. Postaraj sa o seba a svojich blízkych. Funguj. Vneste zmenu do svojho života. Objavte bioaktívnu moc živej vody a pocite rozdiel. Môžeš ju mať už dnes.